Toto je stále môj problém a skoro všetky nohavice, ktoré mám, mi moja mamina musí prerábať a dávať do nich gumu. Ale mne sa podarilo nájsť fix, ktorý je oveľa rýchlejší. Alebo teda niekoľko z nich. Prvým je takýto gombík, jeden tu mám už pripnutý. Funguje to úplne jednoducho a teda tak, že si to zapneš presne tam, kde ho potrebuješ mať. A teda tie nohavice sa síce trošku zmenia, ale aspoň konečne sedia a mne sa to celkom páči. Ďalším perfektným riešením situácie sú takéto opasky, pretože fungujú tak, že si to zapneš cez jedno pútko, prelečieš to celé dookola a nakoniec to zapneš aj cez to posledné pútko. To už nohaviciam zachováva gombík na mieste a myslím si, že to ani nevyzerá vôbec zle. A tieto opasky mám asi 3, mám jeden tento biely, jeden čierny a jeden modrý, ale dajú sa zohnať vo viacerých farbách. A potom sú super ešte aj takéto spony, alebo zicherky na nohavice, alebo ako to mám nazvať. To bude ale asi lepšie ukázať na niečom inom. Dobre, tieto nohavice budú asi ideálny prípad, pretože sú mi fakt obrovské, ale aby boli dostatočne baggy, aby som si do nich zmestila zadok, tak som si ich musela kúpiť. A tie teda fungujú asi trošku najzložitejšie v porovnaní s tými predchádzajúcimi, ale treba si tam dovnútra chytiť tú časť, o ktorú je to veľké a potom to tam už iba prevliecť. A teda asi s rozopnutými nohavicami sa mi to bude robiť lepšie. Normálne som sa pri tom zapotila. Je to lepšie, ale určite by to chcelo stiahnuť ešte viac, no každopádne to vôbec nevyzerá nejako zle. A opäť to rieši ten problém. A všetky tieto zázračné pomocné veci, ktoré mnohí z nás potrebujeme, nájdeš buď na Sheine alebo na AliExpresse. A do komentára mi môžeš napísať, ako tento problém riešiš ty.